Naše občianske združenie Malodvornícky futbalový klub združuje 8 futbalových mužstiev v rôznej kategórii. Hlavným zameraním je výchova športovo zameranej mládeže našej akadémii. V rámci akadémie trénerský štáb pracuje s 5 vekovými kategóriami, od najmladších až po najstarších. Kategórie U9, U11, U13, U15 a U19. Celkovo v mládežníckych družstvách pôsobí viac ako 100 detí z okolia Dunajskej Stredy. Naším cieľom je nielen rozvoj športových zručností našich mládežníkov, ale zároveň aj rozvoj ich osobných vlastností. V posledných rokoch naša akadémia stala jedným z najlepších mužstiev v okrese. Minulý ročník naši dorastenci vyhrali súťaž a postúpili do 4. ligy. Starší a mladší žiaci dosiahli vynikajúce druhé miesto.